Vaša magnificencia, ako dekan Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, som si vás dovolil pozvať na toto slávnostné zhromaždenie lekárov, absolventov našej fakulty v roku 1973, ktorí si prevezmú čestný diplom medicíne doktor honorabilis. Prosím vás, vaša magnificencia, o súhlas s ich slávnostnou zlatou promóciou. Vaša spektabilita, nesmierne rád som prijal vaše pozvanie, aby som spoznal vašich absolventov z roku 1973, kandidátov na čestný titul medicíne doktor honorabilis. Prosím vás, aby ste vykonali slávnostný promočný akt. Považujem si za česť oznámiť vám, vaša magnificencia, že lekári, absolventi Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave od promócie v roku 1973 celé aktívne pracovné obdobie pôsobili a mnohí dodnes pôsobia v rôznych funkciách v oblasti zdravotníctva i školstva. Počas ich pracovného obdobia sa odohrali mnohé spoločenské, ideologické, ekonomické či hodnotové zmeny. Napriek všetkým skutočnostiam zostali verní Hippokratovej prísahe, ktorú v tejto aule pred 50 rokmi zložili a hrdo plnili svoje poslanie lekára. O kvalite ich činnosti svedčí mnoho faktov. Viacerí dosiahli vedecko-pedagogickú hodnosť profesora či docenta, vedecký titul doktora alebo kandidáta vied. Vykonávali a vykonávajú funkcie prednostov kliník či primárov oddelení, riaditeľov nemocníc, ako aj iné riadiace funkcie v oblasti zdravotníctva a školstva. Celý svoj pracovný život zasvetili tomu, prečo tu pred 50 rokmi stáli. Pomoci chorým. Robili to s láskou a úctou k svojmu povolaniu. Tým splnili všetky podmienky k udeleniu čestného titulu medicíne doktor honorabilis. Vaša spektabilita, s potešením som si vypočul vašu správu o pracovnej, odbornej i občianskej zásluhovosti lekárov, absolventov a absolventiek Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Súhlasím s priznaním čestného titulu medicíne doktor honorabilis a s udelením diplomu. Vaša magnificencia, dovolujem si vám predstaviť lekárov, absolventov Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave v roku 1973. Doktor Jozef Andel. Doktor Mikuláš Baltazár. Docent doktor Igor Bátora. Doktorka Irena Belohorská, rodená Večerná. Profesor doktor Jan Breza. Doktorka Daniela Brezová. Doktorka Marta Cesneková, rodená Illerová.
Doktor Vladimír Cupaník. Doktorka Daniela Cupaníková, rodená Štefancová. Docentka doktorka Olga Červeňová, rodená Masaryková. Doktorka Anna Čukášová, rodená Nováková. Doktor Juraj Čunderlík. Doktor Marian Degarden, rodený Mastihuba. Docent doktor Vladimír Donát. Doktor Igor Držík. Doktorka Eva Zurilová, rodená Gajdošová. Doktor Ladislav Fajtl. Doktor Marian Fajbík. Doktor Peter Finďo. Doktor Pavol Butik. Doktorka Viera Hargašová. Doktor Peter Heriba. Doktorka Katarína Holbová, rodená Gavorová.
Doktorka Zdena Hošková. Doktor Miloslav Chronec. Doktor Peter Hubka. Doktor Štefan Hubka. Doktorka Marta Hubková, rodená Bôriková. Doktor Vladimír Chlumský. Doktor Ľudovít Janek. Doktor Karol Kálik. Doktorka Helena Katinová, rodená Sobotová. Doktor Michal Kliment. Doktor Jozef König. Doktor Jozef Kršák. Doktorka Eva Kršáková, rodená Vašeková. Doktorka Anna Kršáková. Profesor doktor Peter Labaš. Doktorka Anna Lehoťanová, rodená Hormanová.
rodina Čádiová. Doktorka Anna Lohnertová, rodina Baumová. Doktor Jozef Matejka. Doktorka Magdaléna Majerová, rodina Hujsová. Doktorka Alica Mendlová, rodina Kapitánová. Docent doktor Ľubomír Michalko. Doktor Miroslav Mikulík. Doktor Julius Minárik. Doktorka Dagmar Mračnová, rodina Surinová. Doktorka Kornélia Millerová, rodina Grosová. Profesor doktor Jan Hurín. Doktorka Helena Netriová, rodina Chudáčiková. Doktorka Magdaléna Palicová, rodina Neumannová. Doktorka Mariana Perknovská, rodina Bendíková. Doktorka Ľubica Pevalová, rodina Slezáková. Doktor Emil Polák.
Doktor Vladimír Rolný. Doktorka Iveta Stanová. Doktor Ronald Suchý. Doktor Ladislav Šabo. Docent doktor Peter Špalek. Doktor Jozef Špírko. Doktorka Tamara Tarbajovská, rodená Omaníková. Doktorka Dagmar Trančíková, rodená Cútová. Doktor Jozef Turaj. Doktorka Helena Turajová, rodená Šipošová. Doktorka Hanna Oliariková, rodená Kocúriková. Docentka doktorka Silvia Vajciková, rodená Paligová. Doktorka Danica Vladárová. Doktorka Eva Vrtíková, rodená Labová. Doktor Julius Zeman. Doktor Zoltán Zigo. Doktor Jan Žáček.
rodina Šajgaliková. Vaša magnificencia, dovolujem si vás požiadať o príhovor k promovaniu. Spectabilis, honorabiles, cives academici, milé pani doktorky, milí pani doktori. Rozmýšľal som o tom, čo povedať vám, pozície mňa, ktorý, keď ste promovali, ešte nebol ani na svete. To neberte v zlom. Napriek tomu to skúste so mnou vydržať a všetko, čo poviem, tak bude úprimné a zo srdca, ak môžem použiť ten výraz, také synovské. Nie len preto, že medzi mnohými z vás mám priateľov, známych a ľudí, ktorých mám v neskutočnej úcte, ale preto, že si to zaslúžite. Sme tu preto, aby sme vzdali hold vám. Pri každej promócii sa snažím, pokiaľ mi to moje dioptrie dovolia, čítať v tvárach promovaných. A badám jeden obrovský rozdiel. Keď sú tu tí mladí ľudia plní očakávaní a majú celý život pred sebou, ako sa vzletne hovorí, oni ešte dokážu klamať telom, dokážu sa tváriť tak, ako sa to pri takejto príležitosti vraj patrí. Vy máte obrovskú výhodu v tom, že to už nedokážete. Hovorí sa, že od istého veku môže každý za svoju tvár. Vo vašich tvárach som čítal veľa zápasov, veľa útrap, ale aj veľa radosti a veľa nádeje. Ste naozaj vo veku mojich rodičov, už len mami. A môj vzťah k vašej generácii je definovaný a predznamenaný práve týmto. Ja patrím ešte ku generácii, ktorá nevyrastala na sociálnych sieťach, internetoch a celej tej virtuálnej realite. Predpokladám, že aj vy, tak ako moja mama, ste púšťali svojim deťom, a ja som to strašne mal rád, miloval som tie rozprávky na platniach, ktoré vychádzali v Opuse a s nimi som strávil celé detstvo. A pri tejto príležitosti som si spomenul na jednu klasickú rozprávku, ktorá sa volala O troch grošoch. Iste si spomínate, že kopáč Jano, krásne ho stvárnil Miško Dočolomanský na tej platni z Opusu, zarábal 3 groše denne za ťažkú náročnú prácu. Keď sa ho kráľ pýtal, ako z toho vyžije, tak povedal, že nielen, že vyžijem z tých 3 grošov, ja z tých 3 grošov musím jeden požičiavať svojim deťom, aby mi ho na starosť vrátili, z jedného žijem sám a ten tretí splácam dlh svojim rodičom. Dnešná doba je prapodivná. Ja veľmi rád používam výraz tekutá. Ako by strácala základy, ako by sme prestali veriť v to, čo generácie pred nami verili a asi mali pravdu. Chcem vám vyjadriť svoju úctu a svoju vďaku. Napriek tomu, že dnešná doba to príliš nenosí. Hovorí sa o tom, ako treba neustále zdôrazňovať, aký význam má mladá generácia pre súčasnú dobu. Málo, ba takmer vôbec nepočúvam o tom, aký význam má vaša generácia pre túto spoločnosť. A preto mi dovolte ten povestný 3. groš dnes aspoň symbolicky vám splatiť. Ak by vás niekedy celkom neoprávnene premkol pocit zbytočnosti, pretože ten už premkýna občas aj mňa, keď sa pozriem okolo seba, nedajte sa ním zmiasť. Potrebujeme vašu múdrosť, váš nadhľad, vaše skúsenosti, vašu lásku, vašu dobrotu. Táto univerzita si kladie za cieľ byť
možno iná ako spoločnosť okolo nej. Chcem veriť, že lepšia. A preto táto krásna tradícia zlatých promócií je pre mňa mimoriadne dôležitá a vždy si na ňu nájdem čas. Aby som vzdal úctu, hold a rešpekt ľuďom, ktorí aj túto ustanovizeň tvorili, ktorí tvorili spoločnosť, v ktorej vyrastáme. Jedna stará česká rozprávka, neviem prečo som dnes taký rozprávkový, zaznie tam krásna veta, že človek nemá sestárnout, dokud nezmoudří. Ja vám z celého srdca želám a som o tom pevne presvedčený, že máte ešte strašne veľa rokov na to, aby ste múdreli. A spolu s vami, aby sme sa stali múdrejšími aj my. Ďakujem vám za všetko, čo ste pre nás urobili a ešte viac vám ďakujem za to, čo pre nás ešte urobíte. Všetko dobré. Ďakujem vám. Vaša magnificencia, ďakujem pekne za váš príhovor. Ja asi pred mojím príhovorom ja pozdravím Igora Batoru, ktorý prišiel neskoro. Mrzí nás, máš ten diplom, tak aby si vedel, že ťa asi všetci máme rovnako radi a tešíme sa, že si prišiel, potom si prídi pre diplom. Dobre už, aby sme to nejako nenaťahli. Dovolíte, že si dovolím pár slov. Vaša magnificencia, honorability, vážení hostia, ale najmä vy, absolventi ročníka Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, ročník 1973. Na úvod musím byť osobný, pretože nikdy som si neuvedomoval, koľkých z vás poznám, koľký ovplyvnili aj môj pracovný život, koľký dodnes pôsobíte naozaj vo vrcholových funkciách, ktorí ste, môžem za seba povedať, ktorí ste ma veľa naučili a nepochybujem, že takto ste naučili aj mnohých iných. Takže je mi veľkou cťou naozaj byť tu dnes pred vami. Veľmi pekne ďakujem vedeniu Univerzity Komenského, najmä jeho magnificencii profesorovi Števčekovi za to, že podporuje naše úsilie pripomenúci absolventov našej fakulty pri okrúhlych jubileách ich promócie. Vnímam to ako akt vďaky absolventom za ich dlhoročnú prácu pre zdravie našej spoločnosti a naopak ako akt vďaky absolventov svojej alma mater. Ctené absolventky, ctení absolventi, štúdiu medicíny i väčšinu svojej praxe ste prežili v neľahkých dobách socializmu v jeho rôznych odtieňoch. I keď aj vysoké školstvo bolo logicky determinované dobou, myslím si, a verím, že mi dáte za pravdu, že ani vtedy sa naša fakulta nespreneverila svojmu základnému poslaniu. Pripraviť svojich absolventov na kvalitné vykonávanie medicínskej praxe. Takto pripravení ste sa ujali svoje práce na rôznych frontoch. Liečili ste a liečite, učili ste a učíte, badali ste a bádate, riadili ste a riadite. Všetko najlepšie a najpoctivejšie, ako viete. V tejto chvíli nejde o to, aby sme vyzdvihli významných, významnejších či najvýznamnejších, pretože, ako povedal Albert Einstein, hodnotenie človeka má vychádzať z toho, čo dáva, a nie z toho, čo je schopný získať. Všetci si zaslúžite uznanie, všetci ste istým spôsobom ovplyvnili osudy a životy ľudí, ktorí ste na svojej nielen profesionálnej ceste stretli, ktorým ste pomohli a pomáhate. Ako povedal už Jan Amos Komenský, váš činorodý život bol naozaj s tým životom. Som presvedčený, že za vašimi úspechmi stojí práve vaša alma mater, že v sebe dodnes nesiete Hippokratov odkaz, ktorý ste v tejto aule pred 50 rokmi potvrdili prísahu. Dovolte mi na záver zaželať vám do ďalšieho činorodého života čo najviac zdravia a síl plniť si sny, ktorých máte ešte mnoho. Ďakujem pekne.
Vaša magnificencia, vaša spektabilita, vaše honorability, vážení prítomní. Pred 50 rokmi v tejto budove a v tejto aule Univerzity Komenského sme boli promovaní ako absolventi Lekárskej fakulty všeobecného a detského lekárstva. Tu sme skladali Hipokratovú prísahu a tu sme slúbili šíriť dobré meno Lekárskej fakulty Univerzity Komenského. Na našej Lekárskej fakulte sme získali výborné teoretické vedomosti, ktoré nám umožnili pochopiť fyziologické procesy v organizme, patogenézu a patofyziologické procesy ochorení ľudského organizmu a ich základy liečenia. Pri tomto procese sme sa stretli s množstvom výborných pedagógov, profesorov, docentov a odborných asistentov. Menovať ich všetkých nemôžem, ale všetci prispeli k tomu, že sme štúdium úspešne ukončili. Každý z nás si nosí celý život spolupatričnosť s týmto vzácnym učiteľom. Každý z nás má nejakú aj humornú epizódku z teoretickej časti štúdia a každý z nás si odnášal do života svojich obľúbencov z klinických odborov. Veľakrát, až po určitom čase, sme si uvedomili plný význam slov našich učiteľov na ich dopad v praxi. Už sme neboli síce s nimi v kontakte, ale aj tak nám na diaľku pomáhali prekonávať zložité situácie. Pod ochrannými krídlami Lekárskej fakulty sme sa rozleteli po celej republike a niektorí aj do zahraničia. Všade, kde sme prišli, nás privítali s radosťou a radi s nami komunikovali. Odozdávali nám svoje skúsenosti tak, aby sme sa čím skôr stali plnohodnotnými členmi lekárskych kolektív. Tu sa nám potvrdila prítomnosť dobrého mena Lekárskej fakulty Univerzity Komenského. 70. roky boli pre nás celku priaznivé. Spúšťali sa do chodu nové nemocnici, investovalo sa aj do rekonštrukcií zdravotníckych zariadení. Nemocnice mali vlastný bytový fond, mladomanželské pôžičky boli vysoko efektívne a veľmi nám pomohli. Systém atestácií 1. a 2. stupňa bol výzvou a časom pribudlo množstvo nových odborov, vrátane odboru všeobecného lekárstva. Naša profesia nás prioritne predurčila do sféry pomáhať iným. Každý z nás pri liečbe pacienta tento blažený pocit pozná. Bol pre nás veľkým stimulom na skvalitnenie zdravotníckej starostlivosti pacienta, ale aj odmenou za vykonanú prácu. Tento pocit plne nahrádzal aj neustály nedostatok financií v zdravotníctve. Za všetko, čo sme v živote dosiahli, vo veľkej miere zohrala významnú rolu Lekárska fakulta Univerzity Komenského, za čo jej vyslovujeme našu vďaku. Stojíme tu pred vami a predkladáme splnenie Hipokratovej prísahy a šírenia dobrého mena Lekárskej fakulty. Dodnes sa hrdo hlásime k našej alma mater. Držíme palce, aby z toho tekutého stavu sa podarilo vám všetkým prejsť do pevného skupenstva. Mnohí z nás ešte sú aktívni v praxi. Medzi nami sú aj pedagogickí pracovníci, ktorí pripravujú alebo pripravovali nových lekárov, participovali alebo participujú na ich doškolovaní. Akt zlatej promócie je pre nás veľkou poctou za našu celoživotnú prácu lekára. Tento akt je pre nás sluhou do ďalšieho života a potenciuje spríjemnenie chvíľ v kruhu rodinnom a aj profesijnom. Dovoľte, aby som poďakoval za všetkých ešte raz. Na záver ďakujem aj rodinným príslušníkom, ktorí nás v našom živote sprevádzali. S úctou absolventi roku 1973.